Chceme mať istotu, že nebudeš vystavený žiadnym bacilom, lebo tvoja kostná dreň vylieči bratovú leukémiu. Aj keď je to len nádcha, ak urobím transplantáciu, tak brata zabije. Wilson práve zabil dieťa tak ako ty. On nie je mŕtvy. Ako sa vylieči, keď nebude mať biele krvinky? Vrátime mu ich i hneď, ako budeme poznať diagnózu. Ale nemôžete to garantovať. Nie sme supermarket. Žiadne reklamácie, žiadne zdravie. Ešte nejaké otázky? Život vášho syna pomaly odchádza. Dr. House. Dnes o 21. na Wow.